Takže predstavujem vám Voju Sočku, baterky dve z počítača na prevádzku. Toto je PMR vysielačka, VOX konektor, ktorý vedie do prvej audio pamäte. Toto je audio pamäť, ktorá simuluje prevádzku, ISD 1420. No a toť mám vlastne druhú audio pamäť s identifikáciou, ktorá na základe procesoru AVR hovorí každých 30 sekúnd, alebo podľa toho, koľko si naprogramujem reláciu o tom, čo to je a tak ďalej. Tam je SMVčko. MIFO takže zaostruje. No a táto audiopamäť bude testovať ešte túto dva vstupy na audiopamäti, aby súčasne nezačali hovoriť obidve, čo by v prevádzke reálnej nebolo vôbec príjemné. Takže tu mám mikrofón, do ktorého nahrávam vlastne reláciu. Tu mám napájanie, no a tu mám vlastne výstup paralelne pripojený k prvej audio pamäti. Takže ja to zapnem. Zapnem to. Odpojím audiokonektor, aby nezačalo hneď opakovať. Zapnem PMR-ku. Je to vlastne základná PMR-ka. Ešte si pamätá nastavenie, keďže som to predtým skúšal. Pichnem tam PMR. Konektor. Už ste mohli počuť, že zopakuje. Tu mám druhú PMR-ku, cez ktorú budem simulovať prevádzku. No a teraz by to vlastne malo začať fungovať. Systémové hlásenie. PMR 446,08125 MHz, subtón 79,7 Hz. Takže to bola identifikácia, ako ste videli blikala, a teraz táto druhá audiopamäť je vlastne prevádzka, takže ja zaklúčujem. Majlo Dubnica, skúšobné vysielanie. Majlo Dubnica, skúšobné vysielanie. No a táto prvá pamäť vlastne nahráva, no. Systémové hlásenie. PMR 446,08125 MHz, subtón 79,7 Hz. No, každých 30 sekúnd, ale dá sa to vlastne aj týmto zapnúť. Systémové hlásenie. To je tzv. Play L a Play R. No a táto prvá audiopamäť, ako som hovoril, simuluje prevádzku zo stanice vlastne čo nahrá. Takže asi toľko.